On, ja. Druhá strana prešpekulovaná, žiadna šialená fata morgana, ani zabrana, nie hudobná obrana, ale útok z dola, z toho vec vyjebaná, v ktorej je slovenská zem repom prezentovaná. Slovanská reč v nás zachovaná, Európa stredná, nami označená, komunizmom pojebaným poznačená. Skoro vlast moja bola zničená, tým, že bola obsadená, od dvoch tretín sveta oddelená. V železných rukách modulovaná, podľa predstavy, čo je dnes zakázaná. Generácia začala byť pozastavená, dav mi však bola civilizácia zachránená. Nepomohla polícia, vtedy nasadená, zrazu brána k svetu otvorená. Takto skončil režim, čo cestu prikazoval. Do západu prichádzali novinky, v nich aj rap sa ukazoval. Novodobé trendy Bazdo vychvaloval, čas stále vpred postupoval, našu zem ďalej tvaroval, do dnešnej podoby ju až dostal. Rok 2004 nastal, niekto sa na rap vyjeba, niekto v ňom ostal, hranicu posúval, aby nezaostal. Zatiaľ parlament iným štátom do análov naskakoval, aby zarobil, privatizoval, najprv sľuboval, potom ľuďom hlavy ozdral. Čím viac k moci sa dostal, tým viac nedôvere skoro každý občan ostal. A ani šport není našou silnou stránkou, niekedy sme s vírou, ale väčšinou s vyjebávkou. My sme Slováci, ktorých každý ojebe, tak je to v politike, v športe, no v repe ne. Preto vyjebanci, nech vás všetkých pojebe, ten čo vraví, že to není skutočné. My sme Slováci, ktorých každý ojebe, tak je to v politike, v športe, no v repe ne. Preto vyjebanci, nech vás všetkých pojebe, ten čo vraví, že to není skutočné. Aj Mora je Slovák, tak ako je Slovenka, Koková Karolinka, Konvopková Marienka, Spišská Pálenka je slovenská volenka, no milná je domnienka, že rap je tu len plienka. To bolo v minulosti kvôli modrým a červeným trenkám, nikdy XL-kám, maximálne tak M-kám. Prítomnosti kvôli od bývalých straníkov pripomienkám, o rap není Spartaky a výcvik na žinienka. Tak i tak spoločnosť se ovládajú komunisti, tak aj z dobrých v repe stávajú sa pesimisti. Vydávajú fantasmagoristi, upadajú realisti, až kým nevymrú marxisti, leninisti a podobní odchovanci socializmu, čo prežili na svojich flekoch sociálnu kataklizmu. Títo, kde včera boli za komunizmu, tam sedia si dnes za banditizmu, kapitalizmu. Títo vývoj nezastavia, repy to neunavia, lebo mladí sa im iba na rap bavia. Naviac mimo nich všetci im už vravia, že rap je delikatesa lepšia jak tu z exu kaviar, a že reper famózny jak maliar, slov taviar. On slov do pár nejakých obalov je paliar, no na Slovensku prevláda komunistický manier, že za dobrý rap netreba dať ani halier. Slovensko bez bariér, traparty zarábajú a elita má stále prázdny tanier. My sme Slováci, ktorých každý ojebe, tak je to v politike, v športe, no v repe ne. Preto vyjebanci, nech vás všetkých pojebe, ten čo vraví, že to není skutočné. My sme Slováci, ktorých každý ojebe, tak je to v politike, v športe, no v repe ne. Preto vyjebanci, nech vás všetkých pojebe, ten čo vraví, že to není skutočné. Produkcia Umelec 97. Rap produkcia z druhej strany 2004. Hudba z dola je opis pravdivého charakteru. Sme Slováci a v barčom s nami vyjebu. Náš rap je ale to, či vyjebať nemôž. Vyjebaný nikhaj, vyjebaný nikhaj. Sme Slováci a čo? Sme Slováci a čo?